dostaneme tie body, pokiaľ by sme splnili túto zákonom stanovenú hranicu, by sme presunuli, pokiaľ budú prítomní poslanci, ktorí sa ospravedlnili. Momentálne sa jedná o troch poslancov, ktorí prislúbili, že budú malinko meškať, no ale meškajú už trošku viacej. Medzi tým môžeme prerokovať tie body, kde nemusí byť prítomná, teda, kde nemusia byť prítomní vzhľadom na stanovený počet poslancov. Dobre, takže až by ste dovolili, teda prejdem k samotnému programu dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Tento materiál vám bol doručený všetkým, zároveň pred body, ktoré sú predmetom dnešného programu, boli aj predmetom rokovaní jednotlivých vecne príslušných komisí mestského zastupiteľstva. Takže pokiaľ s vás prítomných nemá nikto návrh na doplnenie alebo zmenu v tomto programe, nechám hlasovať o návrhu programu dnešného zastupiteľstva v takom programe, tak ako vám bol materiál doručený. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu programu dnešného rokovania. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže tesnou väčšinou sme schválili program dnešného rokovania. Prejdeme k druhému bodu, a to je ešte k procedurálnym otázkám. Je to schválenie návrhovej komisie a schválenie mandátovej komisie. Poprosím vás, tak ako sme mali zaužívané aj v minulosti, návrhová komisia, navrhujem, aby pracovala v zložení predseda návrhovej komisie, pán poslanec inžinier Štefanča, člen návrhovej komisie, pán poslanec Hajdóny a druhá členka komisie, pani poslankyňa inžinierka Šurková. Máte niekto iný návrh alebo návrh na zmenu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme o zložení návrhovej komisie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej, druhý návrh je návrh na zloženie mandátovej komisie. Taktiež ako prvý z navrhovaných členov zastupiteľstva je zároveň aj navrhovaný ako predseda tejto komisie. Takže na mandátovú komisiu navrhujem, aby pracovala v tomto zložení. Pani inžinierka Kazimírová ako viceprimátorka, ako predsednička komisie, pán inžinier Danko ako člen komisie a pán poslanec Baláš ako člen tejto komisie. Máte niekto iný návrh alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení mandátovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Za zapisovateľku na dnešnom mestskom zastupiteľstve určujem slečnú Veroniku Adamcovú, za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Vavrovú. Tak, to sú už skutočne všetky procedurálne veci, ktoré boli zahrnuté v schválenom bode číslo 1. Prejdeme teda k bodu číslo 2. Je to kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani prednostka. Všetky terminované uznesenia sú v dnešnému dňu splnené. Takže uznesenia plníme podľa zadaných lehôt. Ďakujem. Ďakujem pekne. K tomuto bodu je nejaký dotaz, pripomienka? Pokiaľ nie, chcem vás informovať, že v súčasnom zložení sme schopní už rokovať aj o prevodoch nehnuteľnosti, takže nemusíme tento bod prekladať, môžeme postupovať tak, ako sme si schválili jednotlivé body v programe. Takže prejdeme k bodu číslo 3. Prvá žiadosť, ktorá je predložená na prerokovanie, je žiadosť inžiniera Vladimíra Vikora, Dolnozoborská Nitra, doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemkov v katastrálnom území Revíske Pozámčie.
Máte pred sebou predložený aj návrh na uznesenie. Túto žiadosť odporúčila aj komisia výstavby a aj komisia financií a správy majetku. S tým, že aj mestská rada svojim uznesením odporúčila zastupiteľstvu návrh uznesenia tak, ako máte predložené v materiále. Poprosím vás, pokiaľ máte nejaké dotazy alebo pripomienky k danej žiadosti, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte v texte, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9, odstavec 2, písmeno A a tak ďalej, ako je uvedené. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prvú žiadosť máme schválenú v tomto bode. Prejdeme k druhému žiadateľovi. Žiadateľ pán Jaroslav Vlčko, doriešenie žiadosti o zriadenie odstavnej plochy. Túto žiadosť prerokovali vecne príslušné komisie, odporúčili mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť tak, ako máte uvedené v návrhu textu tohto uznesenia. Máte tejto žiadosti niekto nejakú pripomienku alebo dotaz? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Môžeme ešte počkať na pána poslanca, pokiaľ chce. Ďakujem. 8 hlasovali za, nikto nebol proti, jeden sa zdržal. Budeme pokračovať v tomto bode ďalšími žiadosťami. Je tu žiadosť pána magistra Pavla Dubinu. Táto žiadosť taktiež bola vecne prerokovaná v príslušných komisiách mestského zastupiteľstva. Mestská rada odporúčila žiadosti vyhovieť tak, ako máte v návrhu na uznesenie predložených materiál. Poprosím vás, v tejto žiadosti sú dotazy alebo pripomienky? Pokiaľ nie sú, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona 138 o majetku obcí v znení neskôrších predpisov, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to žiadosť pána Františka Gubána, mierová doriešenie žiadosti o súhlas s dopravným napojením pozemku a tak ďalej, ako je uvedené v materiáloch. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná v vecne príslušných komisiách, ktoré odporúčili odsúhlasiť žiadosť menovaného tak, ako bolo predložené aj v celej situácii na zámer riešenia príjazdovej časti na pozemku vo vlastníctve mesta. Máte k tejto, samozrejme, že aj mestská rada odporúčila tejto žiadosti vyhovieť tak, ako bola odporúčená jednotými komisiami. Máte k tejto žiadosti niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 písmena C zákona 138 o majetku obcí v znení neskorších predpisov, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to žiadosť pána Igora Mikisu, žiadosť o výmenu pozemkov. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná aj v komisii výstavby životného prostredia, aj v komisii správy majetku. Tejto žiadosti nebolo odporúčené vyhovieť, tak ako máte uvedené, samozrejme, že aj so zdôvodnením v dôvodovej správe. Mestská rada taktiež odporúčila
dôvody, ktoré stanovili, alebo pre ktoré neodsúhlasili komisie, akceptovať a nevyhovieť tieto žiadosti. Preto máte navrhované uznesenie, kde v jednom berie sa žiadosť na vedomie a v druhom uznesení sa neschvaľuje táto žiadosť žiadateľovi. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nemáte, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Igora Mikisu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto prvom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prelet vlastníckého práva zámeny pozemkov, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, je to žiadateľka pani doktorka Muhová na Gremenici Žarnovica, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, k tejto žiadosti taktiež sa vyjadrili vecne príslušné komisie mestského zastupiteľstva, odporúčili za tých podmienok, ako máte stanovené uznesenie, vyhovieť tejto žiadosti. V grafickej časti dokonca vidíte presne, o ktorý pozemok sa jedná, kde vlastne mesto ani nemá k tomuto pozemku prístup a vzhľadom na to, že sa snažia žiadatelia vysporiadať celú nehnuteľnosť, teda aj pozemok, aj stavby, tak už im zostáva len tento kúsok pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta a vlastne je z verejného priestranstva neprístupný. Takže odporúčili vyhovieť týmto žiadateľom. Nech sa páči, máte dotaz, pripomienku, chcete sa vyjadriť tejto žiadosti. Nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhom uznesení mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafu 9, odstavec 2 písmeno A, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V ďalšej časti tohto bodu je to prerokovanie žiadosti pána Ivana Gáfrika, žiadosť o odkúpenie pozemku. Taktiež vecne príslušná komisia sa zaoberala touto žiadosťou, nebola odporúčená táto žiadosť, vzhľadom na to, že by sa jednalo len o jednotlivú žiadosť. Zámer, ktorý bol odporúčený aj komisiou výstavby, bolo vysporiadanie tohto pozemku a prípravu toho územia na niekoľko garáží a nie individuálnych staviteľov, takže komisia neodporúčila vyhovieť žiadateľovi a zároveň teda aj komisia správy majetku sa stotožnila s týmto stanoviskom. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tejto žiadosti? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Gáfrika, kde berie na vedomie, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckého práva, teda predaj časti z mestského pozemku, zapísané v katastri a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Taktiež je to žiadosť toho istého žiadateľa, kde žiadal prenájom tejto časti, ale vzhľadom na to, čo som už spomínal, prečo komisia výstavby neodporúčila ani samotnú jednotlivú žiadosť, teda vyhovieť žiadateľovi odpredaj, takže z toho istého dôvodu neodporúčila ani prenájom tejto plochy, pretože táto plocha nebola určená na prenájom a parkované miesto, ale skôr na skupinovú výstavbu garáže. Takže poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie v jednom uznesení a v druhom uznesení neschvaľuje túto žiadosť? Poprosím vás, nemáme, môžeme hlasovať.
Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť žiadateľa pána Gáfrika. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenájom mestského pozemku, časti, parcely a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána inžiniera Adamca. Je to vlastne ten istý, áno, je to vlastne žiadosť o ten istý pozemok, alebo teda približne označený pozemok z takého istého dôvodu, ako som už spomínal aj v prípade prvého žiadateľa. Komisia neodporúčila tento pozemok žiadateľovi ani predať, pretože rovnako bola formulovaná táto žiadosť na predaj alebo na prenájom. Poprosím vás, máte k tomuto návrhu na uznesenie, respektíve tejto žiadosti, dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Adamca o poskytnutie mestského pozemku. Hlasujeme o návrhu, kde berieme na vedomie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje poskytnúť, predať ani prenajať časť tejto parcely na uvedený účel. Takže hlasujeme o návrhu tohto druhého uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je tu žiadosť pána Kuzmína Klakovská Žarnovica. Tak, ako máte uvedené aj návrh na uznesenie, aj v dôvodovej správe, táto žiadosť na konkrétny pozemok vo vlastníctve mesta bola schválená vecne príslušnými komisiami za tých podmienok, ako sú stanovené aj návrh na uznesenie. Máte k tejto žiadosti alebo k návrhu na uznesenie nejaké dotazy alebo pripomienky? Poprosím vás. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie žiadosť pána Jana Kuzmína a tak ďalej. Na vedomie, ako je uvedené v texte, poprosím vás. Ďakujem. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona 138 o majetku obci a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Dobre, takže to je žiadosť pána Romana Cimru. Jedná sa o časť pozemku, ktorý je popri miestnej komunikácii a hraničí vo vlastníctve pozemku, ktorý má pán žiadateľ. Samozrejme, že tejto žiadosti nebolo vyhovené z dôvodu, tak ako je uvedené aj komisii výstavby a životného prostredia, pretože v prípade budovania inžinierských sietí popri nevyhnutných inžinierských sietí popri miestnej komunikácii správe mesta. Tieto pozemky nebudú odpredávané, budú držané vo vlastníctve, tak aby sa takéto zámery do budúcna mohli zrealizovať, čo nebráni si požiadať o prístup z tejto miestnej komunikácie na uvedený pozemok konkrétneho žiadateľa, ale komisie odpredať neodporúčili. Takže poprosím vás, v tejto žiadosti má niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, necháme teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Romana Cimru. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhej časti tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva, predaj časti tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal,
Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Emila Závodného, Martina Kukučina Žarnovica. Tejto žiadosti taktiež neodporúčili vyhovieť ani komisii na svojom prejednávaní a Mestská rada sa taktiež stotožnila s návrhom, s tým, že po aj osobnom rokovaní s pánom Závodným je možné tú situáciu riešiť aj tak, aby nedochádzalo zbytočne ku konfliktom vlastníkov susedných pozemkov. Takže tak je záver aj z Mestskej rady, kde Mestská rada odporúča prijať zastupiteľstvo uznesenie, kde berie na vedomie žiadosť pána Závodného a informáciu, že pozemok v katastrofe sa nenachádza medzi oplotením pozemkom a miestnou komunikáciou. Takže toto je prvé uznesenie a druhé uznesenie k tejto žiadosti, že z tohto dôvodu sa aj neschvaluje tá žiadosť tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za žiadosť pána Emila Závodného a za B informáciu o pozemku. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení pri tejto žiadosti, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckého práva a teda predaj časti z mestského pozemku. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tu ďalšia žiadosť. Žiadateľ pán Vladimír Černák, Františka Hecku, Žarnovica, rozšírenie stredotlakového plynovodu. Je to žiadosť o vyjadrenie k projektovej dokumentácii plynofikácia výrobnej haly, tak ako máte uvedené v texte a zároveň teda aj stanovisko mesta a odporúčanie vecne príslušných komisí o schválenie tejto žiadosti. Prosím vás, máte k tejto žiadosti alebo k návrhu uznesení dotazy alebo pripomienky? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť o vyjadrenie k projektovej dokumentácii plynofikácia, tak ako je uvedené v bode A, za B stanovisko mesta k vydaniu rozhodnutia o umiestnení stavby plynofikácia výrobnej haly. Poprosím, hlasujeme o návrhu, kde berieme na vedomie tieto dva body. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhej časti, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 11, 4 písmeno A a tak ďalej, ako je uvedené v texte, žiadosť, na žiadosť teda menovaného, poprosím, hlasujeme o tomto uznesení, poprosím, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to žiadosť firmy M-Market, akciová spoločnosť, Lučenec SRO, žiadosť o odkúpenie pozemkov, kde vecne príslušné komisie prerokovali na svojom zasadnutí túto žiadosť a navrhli mestskému zastupiteľstvu schváliť pozemky tak, ako je uvedené v uznesení, teda v návrhu na uznesenie a v druhej časti zostávajúce časť pozemkov vzhľadom na žiadosť žiadateľa neschváliť previesť vlastníctvo nehnuteľného majetku a v tretej časti, alebo teda v treťom uznesení schváliť znovu zase zámer z ustanovení paragrafu 9, kde schváliť prenájom žiadateľovi, nie odpredaj stanovených pozemkov.
grafickej časti to máte znázornené, je tam schválenie teda predajú tých pozemkov, ktoré sú vlastne už pod časťami stavieb, to znamená, že to je prístupová časť do predajní, tak aby boli aj oprávnení vlastníci v prípade údržby týchto objektov. V zadnej časti pri nakladacej rampe, teda pod ňou, ten pozemok, ktorý zatiaľ je vo vlastníctve mesta a nad ňou už vlastne je manipulačný priestor a zvýraznená časť, ktorá je tam vo výmere 212 ako do prenájmu na vytvorenie parkovacie plôch, teda takto boli odporúčené jednotlivé uznesenia pre vás, pre mestské zastupiteľstvo. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o tom, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za A žiadosť spoločnosti E-Market, tak ako je uvedené v texte, za B žiadosť spoločnosti E-Market, tak ako je uvedené v texte pod písmenom B. Poprosím vás, hlasujeme, že berieme na vedomie túto žiadosť. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A teraz vás poprosím, budeme hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predaj tých pozemkov, o ktorých som spomínal už aj v dôvodovej správe, prečo odporúčam komisie, preto sa týka tých pozemkov, ktoré sú už súčasťou tejto stavby. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predaj, tak ako je uvedené v texte, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, kde sa neschvaľuje predaj tých pozemkov, na ktorých bol zámer vybudovať to parkovisko, teda neschválenie predaju z majetku mesta. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde sa neschvaľuje predaj. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A na tento konkrétny pozemok sa schvaľuje. Môžeme? Prenechanie do prenájmu predmetného pozemku o stanovenej výmere. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Prenechanie pre... Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže máme žiadosť žiadateľa firmy N-Market. Za málo dovidenia. Poprosím vás, budeme pokračovať v ďalšom bode. Teda ďalšej časti tohto bodu je to žiadosť pána Mariana Rajnohu z ulice Slobody, žiadosť o odkúpenie pozemku. Vzhľadom na to, že sa opäť jedná o predmetný pozemok, kde už sme sa niekoľkokrát zaoberali s týmito žiadateľmi. Vedne príslušné komisie ani tomuto žiadateľovi neodporúčil odpredať žiadaný pozemok vzhľadom na to, že znovu by to komplikovalo tú situáciu. To znamená, že nikomu nebude bránený prístup na pozemky v ich vlastníctve, tak ako to majú zaužívané, ale odpredaj neodporúčila ani na vecne príslušná komisia, pretože to by stav neriešilo, skôr by to znovu ten problém komplikoval. Ja som už pri žiadosti pána Závodného zdôvodnil, ako je možné riešiť ten pozemok, ktorý je tam k dispozícii vo vlastníctve mesta. Ja to v skutočnosti vám ukážem, aby každému bolo jasné. Tento pozemok je vo vlastníctve mesta. Tu je žiadateľ pán Závodný, žiadateľ pán Rajnoha, teraz momentálne žiada toto pán Rajnoha, preto neschváli vecne príslušné komisie ani jednému, ani druhému ten odpredaj, pretože skutočne by si bránili prístup. Skôr navrhujeme žiadateľovi pánovi Závodnému o požiadanie si rozšírenia prístupu vzhľadom na menšiu svahovitosť tejto časti, z tejto parcely pozemku, ktorá je vo vlastníctve mesta. Naďalej táto parcela po celej šírke je prístupná a je aj predateľná. To znamená, že
komisie odporúčili veľmi, veľmi dobré riešenie pre obidve sporné strany, teda zároveň dnes aj žiadateľov v tomto bode. Takže, aby aj vám ostatným, ktorí nie ste členmi týchto komisí, bolo jasné, že komisie hľadali riešenia tak, aby tieto dve sporné strany a zrovna takí istí žiadatelia na ten istý pozemok mohli byť uspokojení a do budúcna by mohli bez problémov užívať svoje nehnuteľnosti. Takže, poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Mariana Rajnohu, ulica Slobody, Žarnovica. Hlasujeme o návrhu, berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo nezchvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva tak, ako som uviedol, a je to vlastne aj v dôvodovej správe. Dobre, poprosím vás, mestské zastupiteľstvo neschvaľuje tak, ako je uvedené. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť v tomto bode. Áno. Je to žiadateľ firma Dubai Trade, spoločnosť zrušením obmedzený Februárová Žarnovica. Vecné príslušné komisie sa vyjadrili k tejto žiadosti, kde odporúčili, tak ako máte uvedené v texte, tento zámer, súhlasia s ním, ale všetky napojenia, včetne teda prístupe komunikácie, aby žiadateľ zrealizoval na pozemkoch vo vlastníctve jeho, s tým, že mestské pozemky, aby jednoducho do budúcna boli k dispozícii na rozširovanie tejto miestnej komunikácie, eventuálne vybudovanie chodníka pre peších do budúcna, pretože ten stupeň motorizácie napreduje a aby sme do budúcna, možno pre budúce generácie, svojim rozhodnutím neskomplikovali situáciu v tejto lokalite. Takže poprosím vás, to druhé uznesenie sa jednoducho neodporúča prijať v takom znení, ako nebude sa. Áno. Dobre, takže poprosím vás, budeme hlasovať o uznesení, respektíve chcem sa opýtať k tomuto žiadateľu alebo žiadosti. Chcete sa niečo opýtať alebo vyjadriť? Áno, poprosím, ja by som to tiež v stručnosti znázornil, o čo sa jedná. No. Stačí, tu je ten viaz. Už to nájde. Jedná sa o tento viaz pre tých, ktorí nie ste členovia komisii, s týmto rádiusom, ktorý by skutočne neúmernej šírke zaberal z mestského pozemku, ktorý je vlastne vo vlastnosti mesta v celej šírke a do budúcna by mohol skomplikovať inžinierské siete alebo chodník pre peši, ktorý bude potrebné zrejme vybudovať, pokiaľ táto časť územie sa využije na zastavbu rodinných domov v celom rozsahu. Takže tým, že komisie súhlasia, ale s tým, že tento rádius bude realizovaný na pozemkoch vo vlastníctve žiadateľa firmy, teda Dubai Trade, od tejto čiary vlastne, čo C-čková hranica pozemku do tej druhej časti. Toto sú tie skladové priestory, ktoré tam chce vybudovať žiadateľ. Takže zrejme asi môžeme, pokiaľ vám je už jasnejšie všetkým, hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo v návrhu na uznesenie berie na vedomie žiadosť tejto spoločnosti Dubai Trade. Hlasujeme, že berieme na vedomie, poprosím vás, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Potom vás poprosím, hlasujeme o tom druhom, tak ako máte uvedené v texte, aj s dodatkom to, čo som spomínal, čo bola pripomienka, ten viazd, aby bol riešený na pozemku vo vlastníctve žiadateľa.
Takže mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte a ako máte aj zvýraznené na monitore. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Dobre, to tretie uznesenie vlastne bolo spojené v tom jednom uznesení, tak ako som spomínal. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu, to je žiadosť pána Jozefa Šmondrka. Táto žiadosť sa týkala taktiež ďalší pozemok na vybudovanie ďalšej garáže, vzhľadom na to, že vecne príslušné komisie a komisia výstavby zhodnotili, že tieto nehnuteľnosti by v budúcnosti komplikovali vlastníkom nehnuteľnosti, či už teda bytového domu, alebo tých ďalších bytových domov, pretože je tam už tak veľký sklon toho terénu, kde nie je možné zrealizovať takúto výstavbu a jednoducho komisie neodporúčili vyhovieť tejto žiadosti žiadateľa, takže obidve komisie sa stotožnili a samozrejme aj Mestská rada odporúča mestskému zastupiteľstvu nevyhovieť tejto žiadosti, pretože nie je možné už vyhovieť dnes technicky platným normám pre výstavbu takéto nehnuteľnosti, aby mohla tá stavba byť tam zrealizovaná. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tejto žiadosti? Pokiaľ nie, hlasujeme o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jozefa Šmondrka. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tohto uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo, respektíve druhá časť tohto bodu, uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalšia časť tohto bodu je to žiadosť pána Juraja Štefanku na ležiskách Žarnovica. Túto žiadosť máte v priložených materiáloch. Vecné príslušné komisie žiadosť prerokovali na svojom zasadnutí, odporúčili mestskému zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť za tých podmienok, ako sú uvedení v návrhu na jednotlivé uznesenia pre dnešné mestské zastupiteľstvo. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz? V tej grafickej časti máte znázornené, o ktoré plochy sa jedná. Toto už bolo v minulosti raz schválené týmto mestským zastupiteľstvom. Samozrejme, platnosť uznesenia sa ukončila, pretože pán žiadateľ zdôvodnil, prečo nezrealizoval tedy už schválené uznesenie. Dnes tú žiadosť opakoval vzhľadom na to, že má k dispozícii vytvorené podmienky, aby mohol odkúpiť z vlastníctva mesta tento predmetný pozemok. Poprosím vás, vlastne schválime už uznesenie, ktoré sme schválili pred 2 rokmi za podmienok stanovených. Má niekto nejaký dotaz? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Štefánku. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšiu žiadosť máme, a to je žiadosť Mestského fotbalového klubu v Žarnovici. Taktiež táto žiadosť Mestského fotbalového klubu bola predmetom rokovania vecne príslušných komisí, ktoré odporúčili za tých podmienok, ako je aj v dôvodovej správe, aj samozrejme v navrhovanom návrhu na uznesenie, schváliť túto žiadosť Mestskému fotbalovému klubu. Jedná sa vlastne o vybudovanie osvetlenia tak, aby mohol byť efektívnejšie využívaný
tento areál, alebo časť respektíve športový areál, ktorý je súčasťou obnovenia zmluvy o vypôžičke pre žiadateľa. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tejto žiadosti alebo k navrhovaným uzneseniam? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za A žiadosť mestského fotbalového klubu a za B žiadosť mestského fotbalového klubu ako hlavného tréningového ihriska. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Hlasujeme o uznesení, kde schvaľujeme povolenie realizácie osvetlenia a aj obnovenie zmluvy o vypožičku štadióna, tak ako je uvedené v návrhu tohto uznesenia. Hlasujeme o tomto druhom uznesení, kde schvaľujeme formu vypožičky. Poprosím vás. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalšia časť tohto bodu je žiadosť neziskovej organizácie Samaritánka so sídlom Partizánska 20 Žarnovica o odsúhlasenie splátok na odkúpenie tejto nehnuteľnosti. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná na vecne príslušných komisiách. Je tam tá, áno. Ale to je prvej? V tom druhom uznesení. Dobre. Dobre, poprosím vás, komisie odporúčili za týchto podmienok po prerokovaní na svojim zasadnutí, aj mestská rada odporúčila schváliť, len poprosím vás, doplňte si tam uznesení, kde mestské zastupiteľstvo, tak ako máte uvedené, vyškrtnúť podľa odstavca 1, pretože je to priamo v občianskom zákonníku a nemusí to byť vedené samostatne. To je jedna vec a poprosím vás ešte na konci, respektíve predposledný odstavec, tam, čo máte zvýraznené kúpnej ceny, v pôvodnom texte, ktorý máte k dispozícii, bolo kúpnej zmluvy sa vráti Samaritánke a tak ďalej, ako uvedené, takže opravte si kúpnej ceny, nie kúpnej zmluvy. Hej. Chybička v písaní. Takže až na tieto malinké formálne zmeny, ktoré odporúčila vymeniť v tom uznesení mestská rada na svojom rokom. Poprosím vás tejto žiadosti Samaritánky neziskovej organizácie. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku alebo k navrhovaným uzneseniam? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je uvedené, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za A a B. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje predchádzajúce uznesenie, ktorému sme mali schválené pri prerokovaní predchádzajúcej žiadosti. Poprosím vás, hlasujeme o zrušení predchádzajúceho uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A teraz hlasujeme o novom uznesení, ktoré akceptuje podmienky jednotlivých komisí pre žiadateľa, aby bolo vyhovené jeho žiadosti. Takže s tými dvomi zmenami, o ktorých som hovoril, takže nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nedržal. Nikto nie proti. Prejdeme v ďalšej časti tohto bodu. Prejdeme. Sa mi to zdá pomaly neskutočné, aké druhy, ale je tu žiadateľ športový klub Žarnovica. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná na obidvoch vecne príslušných komisiách, ktoré odporúčili za tých podmienok, tak ako máte navrhnuté v texte týchto uznesení, vyhovieť žiadateľovi
chcem sa opýtať, máte tu nejaký dotaz alebo pripomienku k tejto žiadosti? Športový klub Žarnovica, to je vlastník existujúceho športového klubu s tým, že v minulosti sme mu schválili k odpredaju pozemky na rekonštrukciu na viacočelový objekt, to znamená, že už by tam skutočne sa dalo vykonávať viacej druhov športov v krytých priestoroch. Takže niekto má ešte nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde... Nech sa páči. Ale to je takisto asi len zrejmotivá písaní, sa mi zdá v tom prvom bode berie na vedomie. 6x parkovacie miesto pre imobilných o rozmeroch 3,5x 4,5 metra. Neviem, či tam nemá byť 4,8 metra uvedené. Aby to bolo tých 101 metra. Ďakujem. My sme pardon. A takisto to bolo ísť dole pre 9x parkovacie miesto v rozmeru 2,5x4. Tam ich schvalujeme už dobre. A schválené sú dobre, hej. Takže poprosím vás, no, tak vidíte, viac hlava, viac kapusty, ako sa hovorí ľudové, pretože aj na mestskej rade sa všetci sústredili len na uznesenie, ktoré schvaluje. A tam sú uvedené rozmery dobre, takže berie na vedomie. Takže poprosím vás, opravte si v tom prvom uznesení, kde berie na vedomie parkovacie miesto ako pre imobilný o rozmeroch 3,5x4,8, tak ako máme návrhu krát 4,8. A upravte si aj parkovacie miesto 2,5x4,8. 3,5 je pre imobilných a 2,5 je pre ten obslužný personál. Poprosím vás, opravte si to na tých nie 4,5, ale 4,8, lebo skutočne, aby sme zobrali na vedomie relevantné údaje a aby sme potom aj schválili to, čo máme. Ďakujem pekne za pripomienku. Nech sa páči ešte k tomuto bodu žiadnosti športového klubu, takže nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť športového klubu, tak ako sme upravili teraz, aby to bolo v súlade so žiadosťou aj s druhým uznesením. Poprosím, hlasujeme, berie na vedomie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, ktoré je napísané správne s rozmermi, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer súhľať s ustanovením majetku obci a tak ďalej, prenajať tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, prejdeme k ďalšiemu bodu, alebo ďalšej časti tohto bodu. Nie. Ešte máme predposledný, ešte máme potom zmeniť. Je to zámer priamého predaja číslo 1/2014, stanovenie ceny požadovacej predávajúcim k spisu číslo 2014. To znamená, že tento zámer, aby sme zobrali na vedomie znalecký posudok, ktorý bol znalcom z oboru poľnohospodárstva, v ulici stanovenia všeobecnej hodnoty pozemku a cenovú ponuku na pozemok, aby sme zobrali na vedomie, poprosím vás. Samozrejme, poprosím vás. K tomuto návrhu na uznesenie máte niekto nejakú pripomienku, pretože vecne príslušná komisia požadovala znalecký posudok od osoby odborne spôsobilej pre takúto činnosť je tam a tá cenová ponuka, aby bola v súlade s týmto znaleckým posudkom. Máme nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie, kde berieme na vedomie znalecký posudok za A, za B cenovú ponuku, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu, kde mestské zastupiteľstvo, na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za A znalecký posudok, tak ako je uvedené v texte, a za B cenovú ponuku, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo stanovuje pre účely zverejnenia ponuky prevodu vlastníctva v registri zverejňovania ponúk prevodu vlastníctva poľnohospodárskeho pozemku, tak ako je stanovené legislatívne na webovom sídle ministerstva pôdohospodárstva. Poprosím vás, schvaľujeme aj návrh tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o ňom. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Budeme pokračovať v tomto, stále v tomto bode. Je to návrh na zmenu uznesenia číslo 94 z roku 2014, kde, áno, kde sa jedná skutočne len o úpravu alebo opravu v tomto uznesení. Samozrejme, že musíme to schváliť zmenou uznesenia, pretože bol vypracovaný geometrický plán a na základe nového geometrického plánu, ktorý je spôsobil aj na právne úkony, mesto nadobudlo už inú parcelu, ktorú predtým schvaľovalo, takže vás poprosím, nič iné sa nedieje, len vzhľadom na to, že došlo k novej identifikácii vlastníctva mesta, tak ako sme mali pôvodnom uznesení schválené, takže je to len zmena z tohto titulu v tomto uznesení. Máte ešte nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať. Kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia o veci uzavretia zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, tak ako sme mali v minulosti schváliť, prípojku, slavoprúd a tak ďalej. V rámci tejto sa z dôvodu zápisu geometrického plánu, tak ako je uvedené aj v návrhu na uznesenie, mení toto uznesenie, ktoré sme predtým mali schválené. Poprosím vás, hlasujeme v návrhu na zmenu tohto uznesenia z uvedeného dôvodu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto proti. Vzhľadom na to, že v súvisle rokujeme už teda vyššie hodiny, poprosím vás, aby sme si schválili krátku prestávku, pretože niektorí poslanci, teda konkrétne jeden, ma požiadal uvoľnenie z dnešného rokovania, ale vzhľadom na to, že bolo nevyhnutné, aby sa zúčastnil pri prerokovaní bodu, kde sa nakladá z majetkom mesta, zo zákona je povinnosť trojpetinovej väčšiny zastupiteľstva, prítomné a rozhodujúce pri schváľovaní uznesení, takže samozrejme, že ja uvoľním pána poslanca po vyhlásení krátkej prestávky. Prosím vás, po odhlasovaní krátkej prestávky v trvaní 10 alebo 15 minút, ja navrhujem 10 minút. Poprosím vás, hlasujem, nechám hlasovať o krátkej prestávky v trvaní 10 minút. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Vyhlasujem krátku prestávku. Je 16:05, poprosím vás, 16:15 sa zídeme na svojich miestach.